Nebolo to také hrozné, čo poviete? Ani nie. No vidíte, vravela som, nemáte sa prečo hanbiť. Takéto veci sa ženám úplne bežne stávajú. No mne sa to stalo prvýkrát. Ja som doteraz mala iba jedného partnera. To fakt? No, svojho bývalého. A teraz s Vilkom, teda s novým. Mm-hmm. No, nemôžem s ním takto. Je to od vás veľmi zodpovedné. A prišli nám výsledky z výteru. Poďme na to. No. Cytológia je v poriadku. Ale ste pozitívna na ureaplazmu. Čo je to? Ureaplazma je baktéria, ktorá sa prenáša pohlavným stykom. Aj orálnym. Niekedy to môžete dostať v bazene, ale tam je to riziko veľmi minimálne. Takže je to prenosná choroba? V podstate áno. Takže to musí mať od bývalého? Možno to je. Nespomínate si, či náhodou nemal problémy s močením? Mal. Zvykol mať zápal močovej trubice? Tak to je jeden z príznakov ureaplazmy u mužov. A tak mi prísahal, že ma nepodviedol. Ani raz! Dobre, vyserte sa na ňoho, dobre? No čo? Počúvajte, je to úplne jedno, či vás podviedol, alebo nie. Je to pako tak, či tak. Ste to s ním ukončili, tak môžete byť ráda. Teraz máte nového, Vilko, však? No, tak si to nenechajte pokaziť nejakou blbou ureaplazmou. A okrem toho som ju mala aj ja. Čo, som úplne v pohode. Nič, čo by nejaké blbé antibiotika nevyriešili. Určite? 100%. Je to úplne bežná baktéria. A dokonca je štatisticky dokázané, že vyše 80% sexuálne aktívne populácie ju má. No, nebojte sa, o pár dní si s Vilkom. No veď, dobre, však veď, vieme.